Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, 3x toľko bodov za správnu odpoveď. Vždy prvýkrát po nesprávnej úlohe to blbne. Zelenina, okurka, brúke, pastina, brúke, cuketa. Čo to je? Brukev po česky. Po nemecky skriňa, der Schrank. Jeden odstavec básne, sloha. Toto je k PlayStation 1. Živočích, krokodíl, aligátor, z tých dvoch niečo, dáme takto, krokodíl, aká rieka, vymeniť otázku, a 10x10 to je 100, aké číslo bude na miesto otáznika? 1, 11, 31, o 10, o 20, o 30, o 40, o 50, 151. V akých českých púpeloch nájdeme najteplejší prameň? Aký živočích je na obrázku? Ženetka. Dal by som tu ženetku. Ktorá fáza nie je fáza vývoja motýla? Larva, vajíčko, embryo. Embryo. Oranžovú rúžu. ČSSD. Európsky štát, Norsko, Andora, že by San Marino, San Marino alebo Andora, dáme San Marino. V ktorej krajine je najdlhšia železničná trať pre jeden vlak? Rusko. Ktorá hora? Snežka. Dáme Snežku. Čo môžeme navštíviť? Pečinie, Koneprúska, Karlštejn, zámek Lenice, Lip. Môže byť táto jaskyňa? Lipno. To bolo aj pôvodný nápad, ten som sa oznal. Mary Poppins, Dážnik. Viera Časlavská, Gymnastika. Ako emoci cíti Rosalie Gebele? Rosalie Gebele. Závisť. Svätého kríža na Karlštejne. Dáme Teofila. Teodorik. Tri životy. To je Slovinsko. Bart Simpson. Bart Simpson. Dáme Dejdar. Jamajka. To je pred 6 rokmi. Macron tak dlho asi nie je. A je. Od 2017.
zákonodárny orgán v Portugalsku. Toto. Útok Pearl Harbor 41. Oxid siličitý, dal by som. Oxid siličitý. Fialovú alebo žiadnu. Fialovú. Žiadnu. Posledný život. Zebra. Dve zebry. 44 plus 4, 4. Najväčší štát Austrálie. Južná, západná, východná. Dáme východná. Západná Austrália. Koniec.